James. Prosím, pane. Je vonku zima? Padá tam sneh, pane. James, ty miliónty návštevník mauzólea. Ja sa ťa nepýtam, či vonku padá sneh, ale či je tam zima. Už rozumiem, pane. V tom prípade je vonku zima, pretože tam zrejme padá sneh. James, a čo okrem snehu si ešte videl padať v decembri? Výsadkárov, pane, v 43. James, o niektorých ľuďoch sa hovorí, že sú takí sprostí, ako vyzerajú. O tebe to neplatí. Ďakujem, pane. Ty si sprostejší. A ďakovať nemusíš. Takže ty tvrdíš, že vonku padá sneh? Áno, pane. Výsadkári to skutočne nie sú. A čo keby si sa išiel trochu sánkovať, James? Ja sa budem dívať. S radosťou, pane. Tak dávno som už nebol vonku. Naposledy, keď mi zomrela teta. Tiež si sa bol sánkovať? Nie, pane, vtedy nie. A tešíš sa, James? Veľmi, pane. James, ty neopelený agát. Ako sa môžeš tešiť, keď sa budeš sánkovať bezo mňa? Prepáčte, pane, nechal som sa uniesť. No, tak teraz, keď si sa rozhodol, že nikam nejdeš, pretože by si pritom nemal dobrý pocit, James, tak teraz si môžeme zahrať šachy. Ako rozkážete, pane, hneď ich prinesiem. Aké figurky som mal naposledy, James? Biele, pane, ale tesne pred koncom hry, keď som vám dával šach, ste sa rozhodli, že si ich vymeníme. No ako, James? No ráčili ste obrátiť šachovnicu, pane. No, skvelý ťah. Takže dnes budem mať čiernych? Skvelý postreh, pane, ako obvykle. No, môžem začať? A prečo, James? No mám bielých, pane. James, ty posledné číslo slepého kúzelníka. Hádam, len nechceš ťahať prvý. Už nie, pane. Tu o povážlivosti strhnem z platu, James. Prepáčte, pane, ešte som žiadny nedostal. Chceš sa sťažovať? Kdeže, pane, to mi moja sedliacká česť nedovolí. V poriadku, James, tak ja idem. Dovidenia, pane. To sa nedá naučiť. Ty si sa už taký musel narodiť, James. Viem, pane, napísali ste mi to aj do rodného listu. Začínam hrať, James. Áno, pane. Idem strelcom. Tuto. Aha. Král na B10. Beriem vám strelca, pane. Okamžite ho daj naspäť, James. Áno, pane. Radšej pôjdem pešiakom. Teraz idem vežou, James. To čumíš, čo? A môj král na D4. Šach, pane. Moment. Čo si to povedal? Dal som vám šach, pane. James, okamžite si zober toho kráľa a choď strelcom. Tým ti pekne vravím. Ale potom mi dáte mat, pane. James, ty drevená súčasť kolového plota. Veď preto tu hráme. Áno, pane, už rozumiem. Strelec na B2. James, ty sa to nikdy nenaučíš hrať. Mat. Zase som vyhral. Prehral si 300 libier, James. Aká je štatistika? Je to 40. partia a zároveň vaše 40. víťazstvo za sebou, pane. Dlhujem vám plat za 2,5 roka, pane. No, nič to. Nadrobíš si to po nociach, James. A mimochodom, ako je vonku? Ten sneh už dopadal, pane. Dopadal? Tak to by si mohol ísť trochu zaskákať na lyžiach, James. Minule sa ti celkom darilo. 2-krát si dokonca zostal visieť vo vzduchu. Vtedy veľmi mrzlo, pane.
A vy ste do mňa ráčili triafať vodným delom. Ak dovolíte, pôjdem si navoskovať lyže, pane. A na čo sú ti lyže, James? Ja rozumiem, pane, stačia mi plutvy. Správne, James. A mne prines brokovnicu. Nech je sranda. Zase ma chcete zastreliť, pane? Neboj sa, James. Budem strieľať len keď budeš v povetrí. Ďakujem, pane, veľmi nerád padám z mostíka. Tak poďme, James. Čaká nás pekný deň.